vozidla. Je to otázka prežitia. Rôzne veci slúžia prieskumu terénu a vyhľadávaniu cieľov používa strelec hlavnú optiku, ktorá je zvýraznená oranžovou páskou. S touto plne stabilizovanou optikou je možné 12-násobné zväčšenie, ktoré mu umožňuje nepriateľa nájsť tak vode ako aj vzduchu. Pre všetkých odporúčam nasadiť si slúchadlá respektíve stopledu. Ťažkou palbou z nepriateľských pozícií veriteľ Čaty vyhodnotil smer, z ktorého prichádza zároveň ste mohli vidieť priamu vedeckú podporu prostredníctvom lietadla L-39 Albatros. Priama letecká podpora zničila nepriateľský tank T-72. Družstva v tomto momente vykonali výsadok zdrojov za pohybu a kryjú sa za vozidlami P2. Postup z osadníka mechanizovanej časti pri stánku Leopard 24 a strieľovom stánku T-72. Z bezpečnostných dôvodov sa v tejto ukážke nevyužíva zvyčná munícia. K prekonaniu protitankovej priekopiny vyčetaný mostný tank M55 a prečas zátarať sme použili ďalkový odpal náloživa. Vážení diváci, v tomto momente hlavnej tribúny môžete vidieť masívnu siluetu mostného tanku s naloženou mostovkou, ktorá prišla z ľavej strany v smere od riekova. Mostný tank, vážení diváci, v tomto momente. Mostný tank sa približuje k línii Zátaras, ktorá je tvorená protitankovou priekopou, rohatkami, protitankovými ješkami a ihlavmi. Za malý moment budete môcť vidieť začiatok skláňania mostovky, kedy silná hydraulika postupne rozhorí most. Ponad priekopa práve sa mostovka začala dvíhať. Môžete tiež vidieť útočiacich vojakov, ktorí sa priblížili k systému Zátaras a umiestnia náloživo v rohatkách. Položenie náloživa je rýchle a po jeho položení sa vrátia, aby sa pred výbuchom kryli za vlastnými vozidlami. Rozloženie mostovky je technicky náročná, no rýchla a efektívna činnosť, ktorou sa vytvára prechod cez prekážku, ako je rieka, priekopa alebo iný terénny zlom. Mostné tanky sú špeciálne pásové vozidlá, ktoré slúžia na prepravu a položenie prepraviteľnej mostnej konštrukcie. Veriteľ tanku vyhodnotil terén pred prekážkou a zvolil optimálny nájazd. Mostný tank sa kolmo, prípadne pod minimálnym uhlom, priblížil k mostnej prekážke. Po zastavení vozu sa vyhodnotí terén a začne sa s rozvíjaním vozidla. Jej nosnosť je 50 tón. Vážení diváci, v tomto momente bol podpálený systém rohatiek. Mostný tank cúva. S nepriateľom. Útočiace jednotky sa postupne dostávajú do dvoch líniách nákupov. V tomto momente dostali pokyn k prekonaniu systému Zátaras. Môžete vidieť vozidlo BVP-2, ktoré bude prechádzať po rozloženej mostovke. Vážení diváci, držte palce vodičovi, aby sa mu podarilo prekonať položenú mostovku. Ozbrojených síl Slovenskej republiky časti zastavuje vozidlo. Útočný tím na palube vrtuľníka vykonáva zosadnutie mežovou fázou. Ide o spôsob, kedy vrtuľník zostane vo vise nad zemou vo výške na dĺžku hlubých lán za 7 až 8 metrov. Z jeho postupne z oboch strán zlaňuje útočný tím. Po zasadení tímu vrtuľník sa znesie
vyššie a vykonáva vzdušnú podporu tzv. Overwatch. To znamená, že robí kontrolu a zabezpečuje bezpečnosť predtým na zemi, nakoľko z výšky má väčší príklad. Útočný tím eliminuje vozidlo, zaisťuje perimeter 360 stupňov, prehľadáva vozidlo, prehľadáva všetky osoby, pričom získava prísne detailové informácie nepriateľa. Príslušníci rozdielného prieskumu 65. Ako na korbe vidíme predovšetkým príslušníkov zbraní SS, za nimi vidíme SDKFC 250, v spojovacej verzii, ten rám hore, to je anténa, to je práve ten príklad stáleho zabezpečovania komunikácie medzi tými. V situácii, pokiaľ velitelia obidvoch bojujúcich strán nechcú ešte v úvodzovkách vytasiť svoje tromfy, je ďalšou variantou vývoja privolať pomoc. Buď KFC 222, ktorý sa pomaličky presúva za obrneným transportérom a samohybnými delami, si tiež môžete všimnúť taký mrežovitý poklon. Ja som to dneska všimol v dôsledku skúseností z ukrajinského boiska vracajú znova tými rôznymi sieťovanými, drôtovanými nástavbami, ktoré majú chrániť posádku predovšetkým proti ručným granátom a nejakým menším bombám. Sovietská pechota sa pod dojmom Sprava už vidíme blížiť sa sovietské vzdušné posily. Vybuchujú aj projektily delostrelskej posily. Sovieti si obzvlášť potrpeli na masívne delostrelecké priehrady s využitím všetkých možných kalibrov od 82 mm minometov až po ťažké húfnice kalibru 203 mm. Môžeme už hovoriť v tom čase, že boli jednotlivé jednotky. Celkom určite. Pokiaľ to taktická situácia a úroveň výcviku vojakov umožňovala Nemcom aj Američanom. Na západnom fronte sa napríklad bohužiaľ pomerne často západným spojencom stávalo, že vlastné letectvo pri nedostatočnom rozlišovaní pozemných jednotiek útočilo tiež na vlastných. No a nad našimi hlavami sa odohráva letecký súboj medzi sovietským. Môže dosť výrazne zvrátiť vývoj situácie na zemi. Nemecký Hecer v strede rozvinutej zostavy dostáva zásah, pustý čierny, posádka opúšťa horkaté vozidlo. A Nemci prichádzajú veľmi dôležitý palebný prostriedok, predovšetkým na boj proti obrneným prostriedkom protivníka. Podotýkam, že zásah obrneného vozidla, či už išlo o tank alebo ešte možno neznamenal stratu posádky. Ono vo väčšine prípadov je to už maximálne s nejakými ľahšími zraneniami. V prípade dobrého zásobovania, čo máme dokumentované hlavne na sovietskej strane na východnom fronte, si tieto posádky nekontrolované počkali na nové vozidlo, poďme sa zapojiť do boja. Vidíme tam známe invázne druhy. Biele hviezdy na modrom podklade, to môže byť len United States Air Force.
40